náša, buď v mene Hospodinovom, ktorý učinil nebesa i zem. Pane náš, ty nám otvor pery, nech naše nám so svojou pomocou. Pane, túto pomoc neodkladaj. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Buď s vami i s duchom tvojim. Pán
Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Bože nebeský Oče, prosíme ťa, prebývaj v nás ustavične svojim svätým slovom, aby sme na Tvoj deň, ktorý príde, ako zlodej v noci nezabudli, ale s múdrymi pannami Teba očakávali. Nedopusť, aby sme čas Tvojej milosti v hriechu a hriešných žiadostiach premárnili, ale daj, aby sme sa vo viere, láske a nádeji dňa príchodu Tvojho Syna dočkali. A to pre Ježiša Krista, Pána začiatku i konca, zmiercu, prostredníka i nášho vykupiteľa, na veky požehnaného. Amen, amen, amen. Milí bratia a sestry, vypočujte reči Ducha Božieho, ktorý k nám hovorí skrze slova 126. žalmu. Keď zmenil Hospodin údel Siona, boli sme ako vo sne. Vtedy sme mali ústa plné smiechu a jazyk plesania. Vtedy hovorili medzi pohanmi, veľké veci urobil s nimi Hospodin. Veľké veci urobil s nami Hospodin, preto sme sa radovali. Zmeň údel náš, Hospodine, ako potoky v Negebe. Tí, ktorí so slzami rozsievajú, žať budú s plesaním. Chodí a chodí s plačom ten, čo nosí semeno na siatie. Iste príde domov s plesaním, znášajúc svoje snopy. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen. Rozlúčim.
modlíme sa. Daj Bože lásky, nech zmierni život ťažký, ozdobňou našu púť a nedaj nám v zlobe zahynúť. Viera a nádej nech dielo i v nás koná a láska nech žije v nás. Bo najväčšou je ona, ako Ty, Bože náš. Amen. Bratia a sestry, vypočujte s úctou slovo Božie, ktoré prečítam z prvého listu apoštola Pavla Korinským kresťanom z 13. kapitoly, zo známej hymny lásky, posledný 13. verš. Teraz však zostáva viera, nádej, láska, to troje. Ale najväčšia z nich je láska. Amen. Milé sestry a bratia, v nedeľu sme slávili spoločne poslednú nedeľu cirkevného roka. Je to nedeľa, ktorá nás volá k bdelosti, k duchovnej bdelosti, v ktorej sa pripravujeme a očakávame druhý Kristov príchod. Toto očakávanie nemá byť pasívne. To znamená, že človek už len odovzdane čaká z jedného dňa na druhý deň, kedy to príde, kedy príde koniec môjho života, či príchod Kristov, ale naopak má byť naplnené veľmi aktívne. Ak sa pýtame ako, tak odpoveď nachádzame v tomto biblickom texte. Najlepšie je očakávať druhý príchod Pána Ježiša Krista živou a úprimnou vierou, láskou slúžiacou svojim blížnym a milujúcou Boha a nádejou plnou očakávania krásy toho skutočného domova, ktorý nám Kristus všetkým pripravil. Sme zase v zložitom období, keď pandémia znovu naberá na sile, keď chorých pribúda, keď máme v nemocnici neraz tých najbližších, keď na nich myslíme, modlíme sa za nich, pýtame sa, čo nám zostáva. Nevieme, čo bude. Či chorí zostanú s nami, či odídu. Či budeme o chvíľu stáť my sami, alebo v prípade niekoho blízkeho, pred tým momentom stretnutia s Pánom. Odpoveďou je slovo Božie. Teraz i v tejto situácii zostáva viera, nádej a láska. To troje. Ale najväčšia z nich je láska. Sú to všetko vzácne, úžasné Božie dary. Sú to duchovné skvosty. Prvý skvost spomína Pavel vieru. Nie vieru, ktorá znamená pre niekoho len toľko, že je zaregistrovaný v kresťanskej cirkvi. Pavel nemyslí ani na vieru, ktorá vie, že Boh je, že On existuje. Pavel má na mysli vieru, ktorá je úžasným, vzácnym Božím darom. Vieru, ktorú
ponúka každému jednému človeku, ktorú môže človek prijať. A tou vierou vstúpi do najúžšieho spoločenstva so svojím stvoriteľom. Vierou, vďaka ktorej môže prijímať Božiu lásku, ktorej neraz nedokážeme porozumieť, lebo ďaleko presahuje našu ľudskú lásku i našu schopnosť pochopiť. Ale môžeme vierou túto lásku prijímať a z tej lásky žiť. Pavel myslí na vieru, ktorá je vzťahom dôvery s Bohom. Dôvery, v ktorej človek vie a poznáva, že je Božím stvorením, že z Božích rúk vyšiel. Vierou, ktorá vie, že nie som hračkou neznámeho osudu, že môj život je pevne ukotvený v rukách môjho Tvorcu, Stvoriteľa, Boha, Pána celého vesmíru, tohoto sveta i môjho života. Ide o vieru, ktorá dôveruje Bohu, ktorá chce s Bohom všeličo zažiť, skúsiť. Boh nám dar viery dáva preto, aby sme to s ním skúsili v živote. Aby sme, tak povediac, zažili Boha, poviem to tak ľudsky, na vlastnej koži, vo vlastnom živote. Ide o vieru, ktorá sa neteší z Božej blízkosti len vtedy, keď mi je dobre a keď sa v živote darí. Ale keď môžem v stave bolesti, súženia, choroby, kríža, pri strate blízkeho a vzácneho človeka sa vždy v dôvere utiekať k nemu a obrátiť na neho a dôjsť povzbudenia, potešenia vo viere, ktorá pochopí a porozumie i trápeniu v ľudskom živote, ktorá vie, prečo mi Pán Boh dá v živote i utrpenie, ktorá počíta i s tým, že i mne položí na plecia kríž, tak ako niesol kríž jeho syn, lebo ten kríž a utrpenie je znakom toho, že patrím jemu. Že nie som sám svoj, ale že môj život patrí Kristovi. Preto, bratia a sestry, že viera je tak vzácna, že cez ňu porozumieme zmyslu svojho života, našej existencie, že pochopíme, že sme a môžeme byť nástrojom v rukách Božích, že sme tu preto, lebo Boh má s nami a skrze nás s týmto svetom nejaké plány a zámery a chce aj cez nás niečo dobré a požehnané na tomto svete konať. A potom cez oči viery inak chápeme a vnímame aj smrť. Nie ako nezmyselný koniec všetkého krásneho a pekného na tejto zemi. Nie len ako pretrhnutie puta medzi nami, ale vnímame i smrť ako bránu, ktorá sa otvára preto, aby sme videli tvárou v tvár toho, v ktorého sme verili, ktorému sme dôverovali, ktorému sme svoj život vložili do jeho láskavých rúk. Preto Pán Ježiš, keď potešuje svojich učeníkov v Jánovom evanjeliu, kladie im na srdce túto dôležitú vec. Verte v Boha a verte vo mňa. Bratia a sestry, udržujme si osobný vzťah živej viery, ktorá je spoločenstvom a osobným vzťahom živého človeka so živým Bohom a Otcom skrze Ježiša Krista. Ten druhý vzácny skvost, ktorý Pavel spomína, je nádej. Časy, ktoré
prežívame, ale i táto moderná doba vôbec je časom, kedy nádeje zomierajú. Ľudia žijú často len tak zo dňa na deň. Mnohí žijú s tým heslom jedzme a pime dnes, teraz, lebo zajtra zomrieme. Zajtra tu už nemusíme byť. To, čo je dnes, to sa počíta. To treba využiť. Keď je prítomnosť zlá a neraz ťažká a bolestná, mnohí uvažujú o tom, ako s tým všetkým skoncovať. Lebo nemajú nádej. Nádej je vzácným ovocím či dôsledkom viery. Ak je viera živá, potom má človek nádej. Pretože nádej nás učí, že i veci, ktoré sú dnes ťažké a zložité, môžu byť znova o nejaký čas lepšie a krajšie. Že po chorobe môže prísť uzdravenie. Po kríži a trápenia a bolesti v starobe môže prísť vyslobodenie z tohoto trápenia. Po tomto slzavom údolí na zemi plnom všelijakých skúšok, sklamania a trápenia príde nová budúcnosť, nový život. Je nám ponúkané miesto, kde nebude plaču, bolesti ani slz. A k tomu je treba mať nádej. Žijeme v nádeji, v očakávaní, alebo sme plní beznádeje, smútku, sklamania nad svetom, dobou, či na pokraji zúfalstva. Aj my ľudia zvykneme povedať, že nádej zomiera posledná. A dáva to váhu zmyslu a podstate nádeje. Ak verím, tak mám nádej. Ak prestanem veriť, nemám v čo dúfať. Človek bez nádeje vlastne nemá budúcnosť. Nemá cieľ. Nemá prečo by žil. Nádej je úžasný Boží dar. Preto si zachovajme v srdci nádej. Pretože ona je silou a hnacím motorom neraz i tam, kde už my ľudsky máme pocit, ba presvedčenie, že už nič nemá zmysel. Častokrát v rozhovoroch s ľuďmi počujem tú vetu dobre už bolo. A nad tým sa vždy musím len pousmiať. Lebo ako človek nádeje som presvedčený o tom, že dobre, skutočne dobre, ešte len bude. Tam doma, s tým veľkým D, u nášho Otca, na mieste, kde nám On pripravil Kristus miesto a príde pri tom druhom príchode a očakáva našu bdelosť, aby nás našiel pripravených, v Neho veriacich, Jeho láskou žijúcich a v nádeji žijúcich a očakávajúcich. Aby sme potom videli tvárou v tvár a došlo k dokonalému naplneniu našej nádeje. A ten tretí skvost je láska. Je najväčší a najvzácnejší, i Pavel to zdôrazňuje, najväčšia z nich je láska. Možno i preto, že vieru a nádej potrebujeme tu v tejto časnosti, na tejto zemi. Momentom smrti a prechodu do večnosti už nepotrebujeme ani vieru, ani nádej. Lebo budeme vidieť tváru v tvár toho, ktorému sme verili a dôverovali a nádej, ktorou sme žili a to očakávanie, ktoré bolo s tou nádejou spojené, sa stane reálnou skutočnosťou. My budeme doma. Budeme s Otcom. Budeme v nebesiach. Už nepotrebujeme ani vieru,
ani nádej. Ale láska je preto najväčšia, že ona dáva zmysel tejto pominuteľnej časnosti a tú najzásadnejšiu a najdôležitejšiu náplň. A pretože tá láska prechádza cez smrť do večnosti a tam v dokonalosti, v Božej blízkosti budeme Božou láskou obklopení na veky. V tom je, bratia a sestry, krása lásky. Ježiš nám dal, tak povediac možno nadnesenie trošku, 11. prikázanie. Keď nám povedal, hovorím vám, alebo dávam vám nové prikázanie, aby ste sa vzájomne milovali. To je to, bratia a sestry, čo potrebujeme najviac. Láska dáva životu zmysel. Boh nás stvoril pre lásku, pre spoločenstvo s ním a stvoril nás pre lásku medzi nami navzájom. Napokon aj suma zákona len túto skutočnosť znovu počiarkuje. Celé zhrnutie Božích prikázaní desatora spočíva v tej Božej požiadavke: milovať budeš Pána svojho Boha z celého srdca, z celej mysle, z celej sily a svojho blížneho ako seba samého. A nad to prikázanie niet. Ono dáva nášmu bytiu, existencii zmysel. Žiť Božou láskou nie našou láskou. Lebo medzi našou a Božou láskou je obrovský rozdiel. Ľudská láska je vždy orientovaná na seba samého, na vlastné ego, na vlastné ja. Ľudská láska je často viazaná na krásu, na vek. Neraz je viazaná na to, čo ten druhý má, o koho by sme mohli mať záujem a preukazovali mu lásku a priazeň. Ľudská láska často miluje pre niečo. A je poznačená sebeckosťou. Božia láska je láska, ktorá je otvorená k tým druhým. K nám. Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal a obetoval pre nás a za nás. A nekalkuloval a nepočítal, či sa to vráti, či to má zmysel, alebo nie. Či si to človek bude vážiť, alebo nie. A často si to žiaľ nevážime. Boh dáva lásku preto, že sme. Miluje nás preto, že existujeme. Nie preto, aký sme, nie preto, čo máme, nie preto, či si to zaslúžime. Dokázal nám to skrze Krista. Ježiš miloval skutočne všetkých. To na jeho život, na jeho živote v evanjeliách vidíme. Nemiloval len tých, ktorí k nemu prichádzali v núzi, v ťažkostiach. Nemiloval len tých, ktorí boli jeho učeníkmi. On miloval aj toho, ktorý ho zaprel, miloval toho, ktorý ho zradil a vydal. Miloval aj tých, ktorí ho pribili na kríž a on pod tým krížom zvolá: Oče, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. To je, bratia a sestry, láska. Hodná nášho nasledovania, láska hodná toho, aby sme nielen sami z nej žili, ale aby sme ju dávali a tou láskou milovali svet a ľudí okolo nás. Čo nám teda zostáva v týchto znova zložitých, pohnutých časoch? Zostáva nám viera, nádej a láska. To troje, ale najväčšia z nich je láska. Ak toto budeme mať, bratia a sestry, i túto situáciu zvládneme, prežijeme v Božej blízkosti, vyjdeme z nej posilnení, pevnejší a budeme
A dokážeme to i v týchto dňoch ľuďmi živej a úprimnej viery, nádeje a lásky. Lebo ani táto situácia, v ktorej sa teraz znova nachádzame, nepotrebuje nič tak ako vieru, nádej a predovšetkým lásku, ktorá by nás spojila, ktorá by nás viedla k trpezlivosti, k múdrym rozhodnutiam, k zdravému rozumu i k modlitbám za tých, ktorí zápasia o zdravie a životy nás ľudí. Amen. Pomodlíme sa. Ďakujeme Ti, drahý náš Bože a Otče, za tri vzácne skvosty, ktoré robia ľudský život vzácnym. Za dar viery, ktorý sme od Teba mohli v živote dostať a prijať. Za nádej pre časnosť a predovšetkým pre budúcnosť i pre večnosť. V jednej z Tvojich duchovných piesní spievame nádej, milá nádej zložená v Kristu. Kde hľadať v súžení útechu istú? Čím by sa nám srdce potešilo, ak by bez nádeje v Krista žilo? Zachovaj nám preto, Pane, nádej. A predovšetkým naplňaj naše srdcia láskou. V časoch, keď by sme sa mali mať oveľa viacej radi a stáť pri sebe, sú ľudia dnes znova rozvášnení, rozvadení, sú na seba zlí, nepriateľskí, nevraživí. Aké je to smutné, je to dôkaz toho, že nemáme Tvojej lásky. Prosíme, Pane, Ty svojou láskou roztop v ľudských srdciach zlobu, zbytočnú nenávisť, aby ľudia pochopili, že len s láskou, v láske, s nádejou a vo viere môžeme i toto obdobie prežiť, za všetko Tebe ďakovať a kráčať v ústrety Tebe, očakávajúc tak príchod Tvojho Syna k súdu. Prosíme, Pane, za naše nemocnice, za všetkých lekárov, zdravotnícky personál. Prosíme za silu pre všetkých, ktorí sa starajú o ťažko chorých, ktorí znovu prinášajú tie najväčšie obete. Daj im silu, trpezlivosť, vytrvalosť. Prosíme za mnohých, aby pochopili, že aj v tom očkovaní môže byť pomoc a cesta, že je to tiež prostriedok od Teba, ktorý je Tvojim darom, aby si nám pomohol, aby sme i v tomto pochopili a skrze vieru videli, že i to je forma Tvojej otcovskej starostlivosti o nás a že nám chceš dobre. Že nám chceš pomôcť v tejto ťažkej dobe. Daj, aby sme viac Tebe dôverovali a na Teba spoliehali. A naplň nás predovšetkým láskou, vďačnosťou. Prosíme Ťa za tých, ktorí sú chorí, ktorí sú v ťažkom stave. Prosíme za to, aby si tešil tých, ktorí stratili v týchto dňoch svojich blízkych, aby sa pri nás diala Tvoja svätá vôľa. Vypočuj nás, Pane, keď spolu k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo
i moc i sláva na veky. Amen. Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia a sestry, touto cestou vám chcem oznámiť, že prakticky dnešným dňom došlo k zmene vzhľadom na situáciu, ktorá nastala. Budeme mávať služby Božie už len v online prevedení, pretože maximálne 6 ľudí môže byť prítomných na bohoslužbe. To znamená, že v nedeľu i vo štvrtok budú služby Božie online vysielané tu z nášho kostola. V nedeľu ráno to bude o 9. hodine. Všetky ostatné veci, ktoré boli v spravodaji a ktoré boli ohlásené, sa tým rušia. A najbližšie 2 týždne bude nasledovať teda tento model nášho spoločného stretávania. Prajem vám všetkým veľa síl, trpezlivosti a prosím, nech Boh so svojou láskou je so všetkými nami. Povstanúc, príjmite Božie požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nech chráni a zachováva srdcia aj mysle všetkých vás, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, k životu a k spaseniu večnému. Amen. Kristus je cesta i pravda i život. Nik ne prichádza k Otcovi, ak len nie skrze v duchu a v pravde poďakujúc, pomodlíme sa. Milý Pane Bože, ďakujeme Ti, že sa k nám priznávaš ako láskavý Otec a dávaš nám stále zvestovať svoje sväté slovo, ktoré teší naše duše. V ňom nám vyjavuješ tajomstvá svojej vôle, ale i svojho druhého príchodu, aby sme viac a viac poznávali Tvoju lásku i Tvoju vôľu, ochotne ju plniac v úprimnej viere.
Zachovaj, drahý poklad viery, lásky i nádeje v našich srdciach, aby sme raz prišli tam domov na miesto, ktoré si pripravil všetkým v Teba veriacím. Požehnaný Pane na veky vekov. Amen. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Krista nám odpusť viny, vzbuď ráno zas v zdraví, do večnej veď domoviny, kde žiari svit slavy. Milí bratia a sestry, nech Božia láska, Boží pokoj, jeho milosť a požehnanie je so všetkými nami teraz i na veky. Amen.